Takže máme tu načaté témy, ktorým sa budeme venovať. Aktuálna téma je neolit, šamanská kultúra. Áno. Takže čo spravíme, zájdem si na Skype a pozriem si neolitickú kultúru, kliknem si neolit. Áno, je to špecifické obdobie od tých 300-200 až 10 tisíc rokov pred Kristom. Áno, to je rok 0. Áno, egyptské pyramídy vznikajú 10 tisíc až 20 tisíc rokov, 10 tisíc rokov po našom letopočte, tak je tam výrazný rozdiel. Áno. Ak si prečítam niečo o neolite, to je jasné a zrejme. Už viem, že máme za sebou videa, že teda pupočný vrch, Gebelko Tuble, El Tobel, jak to turecky vyjadruje, to je dôležité, pupočný vrch. Máme z videí, máme mentálne napojenie do tejto oblasti a máme mentálne nápojenie do záznamu o svete mŕtvych, ktorí nám môžu výrazne ovplyvňovať. Do neolitu ideme z dôvodu prepojenia kvantované duše s neolitickou kultúrou, ktorá pravdepodobne zanechávala, jak to človek cíti svete mŕtvych, najdynamickejšie záznamy, najhustejšie, najkoncentrovanejšie a o to nám ide. No to sa podobá potom typicky pre buddhistov, prečo odišli do Tibetu. Musíte si uvedomiť, že ten praveký človek kočoval a bol pastierom svojím spôsobom alebo lovcom a túto dovolili nejakým spôsobom aj pestovať rôzne veci, čo im umožnilo mať jednoduchú kultúru, ktorá sa mohla venovať nielen lovu, ale aj nejakej inej činnosti. Výhodou je trans, svalový trans, ktorý je jedinečný, kolektívne vedomie. Trans sa učíme robiť v svaloch, áno. Kolektívne vedomie máme násilné z mozočku, či to chce niekto, alebo nechce. Je to nový kameň, áno, výraz, takže si prečítam o tom, niečo mi to dá. Neolitická revolúcia, zásadne, to znamená, začínajú pestovať a chovať. Mozok mali už vyvinuté na jednoduché premýšľanie, áno. Typický rys. Nie, ja škodu. Pardon, o tom niečo vedieť, samozrejme. Zem, poľnohospodárstvo v strednej Európe, obilniny, a ďalšie veci. Oni sa delia na kultúru keramiky, odevu alebo pazúrkov. My máme záujem o tých pazúrkových a čo sekali v jaskyniach svoje príbytky samozrejme. Tých ostatných nie, lebo tam nevykonávali ten transový stav, ktorý bolo treba. Je to kultúra stavaná na šamanstve, áno, to znamená šaman je prírodný človek, ktorý má nejaké šamanské oblečenie s kúskou kože, páskou z rôznych zvierat, s pierkami, s rôznymi kovovými predmetmi, kostičkami a podobné záležitosti. A celé to je postavené proste na svaloch, svalovom tranze a divokom svalovom tranze, pohybe, ktorý ho uvedie do zvláštneho stavu. Aj tie svaly sa uvedú do zvláštneho stavu celé. A ten tranz je fantastický v tom, že vlastne dovoluje skoncentrovať sa na seba, dosiahnuť to, čo potrebuje a prepustiť sa na čokoľvek v hlbočinách kozmu, čo budeme samozrejme využívať a necháme sa ovplyvňovať týmto smerom. A samozrejme je tam nevýhoda tá chýbajúca racionalita ešte a logika tých vecí celých, ako to ešte tá abstraktná forma zadefinovania veci je problematická. Problematické je to, že sa môžu v kozme napojiť na kdečo a nevytvárali z toho jasný a zrejmý systém. To znamená, chýbalo tam to administratívske zazenie, že keď ten šaman sa niekde napájal, tak zanechať potom písomnú stopu, aby to mohol niekto zopakovať. Ano. Tá kultúra v tomto bola bolavá, lebo znezanechávala písomnosti, ešte nechápala potrebu zachovať písomnosti ako kultúra s lineárnou keramikou, vypichovanou keramikou, megalitická kultúra, neolitická revolúcia. Museli opracovať kameň, tí nás zaujímajú. Mašovický vrch, áno. To sa dá popozerať, potom si môžete nastaviť ešte anglickú Wikipédiu. Niekto to tam hodte, tú anglickú, alebo translate na tom. Anglické sa určite dozviete viacej. Dám si tam preklad. Preložím si ho a doštudujem si neolitickú kultúru a stále sa na ňu intenzívne cez rané štádium klinické smrti a bublinkovač napájam samozrejme a získam informácie. To je výhoda, hneď kontaktujete tých odborníkov, ktorí robia archeologický prieskum
tom pupočnom vrchu. Takéto pupočné vrchy boli aj hlboko v Sibíri, obrovské, obrovské centra. Inde už len také maličké. Hej. Neolit je typicky nejakou si technológiou, zručnosťou ako a stálym tým sekaním pazúrkov alebo príbytkov. Pozeráme si, čo tu majú. Tu na boku majú všetky tie kultúry vypísané, neolitické kultúry. Všetky významnejšie tu majú vypísané, to som tu ani nečakal. Asi by som sa mal tomu venovať, asi to napíšem, že tu je zoznam neolitických kultúr a treba si ich prejsť. Prečo by sme si ich mali prejsť? Niekto povie, až ak stačilo, tu v Turecku, pupočný vrch, je to vybavené. To nie je celkom tak, pretože použijete tú zásadu narobiť sa na tom, jak hovado, alebo jak kôň. A treba poznať náhodou, môžeme spraviť chybičku a môžeme vynechať niečo, niečo jedinečné, na čo potom môžeme eventuálne doplatiť, takže to bude aj preverenie určité. Tu máme, kde všade sa neolitické kultúry nachádzajú, jak ich volali, takže si ich pekne krásne prejdeme, máme čas. Proste jednoducho tá logika veci vyžaduje kvantovnú dušu prepojiť na vlastne neolitickú kultúru a je krásne, jak nás inšpirovali vlastne budhisti. Najprv nás hinduisti inšpirovali tým, že vlastne svoje tradície šamanstvo uchovali. Sice ho vyfarbili a zdegenerovali, ale uchovali, áno, lebo majú úctu k všetkému. Džinisti ako nás naviedli na trans v podstate. Výhodou transu je, že uvoľníte svalové platničky k dynamike a budete sa zbavovať aj stresu, pohybového stresu, ktorý nás často trápi. Ne? Takže to je výhoda. Prudkasť, to sa do toho spojí. Takže vyzerá to celku fajn. Tu máme mapu dokonca neolitických kultúr. A treba sa tomu intenzívne venovať. Keď sa chceme neolitickou kultúrou spojiť psychicky a vytvoriť veľce dynamický most, hej, samozrejme cez kvantovú dušu, musíme do kvantovej duše uložiť určitý objem informácií o neolitických kultúrách, aby došlo k dobrému premosteniu, kde základ je aj objem toho spoznaného o neolitickej kultúre. Takže logicky, že sa k tomu musíme vracať a musíme sa s tým zaoberať, dosiahnuť určitý objem, aby sme v tom boli potom úspešní. Pozeráme to, jak to tu vyzerá. Takže toto je, môžete dať niečo neolitické kultúre alebo nejakú otázku. Zaujímavá otázka je, že či v kozme existuje nejaká iná kultúra, organicko-organicko-technologická alebo anorganická, ktorá by ešte bola prospešnejšia pre kvantovanú dušu. Ale zatiaľ je to toto na planete Zem, skonzumujeme to, nie, že len prefrčíme. To nie je o tom, aby sme cez to prefrčali, je o to, aby sme sa s tým zaoberali, precvičili veci, doplnili to do kvantovanej duše, vytvorili nejakú dynamiku, ktorá potom bude mať svoje efekty a je to na základe nejakých zákonitostí sveta mŕtvych. Hej. Takže takáto úvaha nejaká, do nás sem prišiel, nejaké otázočky, dajte, uvažujte. Musíte sa naučiť uvažovať vnútri. A môžem cez kvantovú dušu už skenovať, hej, ľudí, ktorí a kopírovať si veci alebo priamo na objekty ísť neolitické, hej, zberať o nich dostatok informácií a opakovanie. Ako je. Proste nepreletieť cestou, mať dať si čas a trpezlivo to robiť a spojiť to so svetom mŕtvych samozrejme. Čokoľvek, lebo táto etapa je charakteristická jasnou logikou. Budujem kvantovnú dušu a všetko to najlepšie, čo možné je a efektívne pre kvantovnú dušu použijem. A chcem to použiť, aj musím použiť, pretože keď nepoužijem tie najkvalitnejšie veci, ktoré sú k dispozícii, tak zase budem znižovať úspešnosť a navyšovať neúspešnosť.